akože keď už si tak otvorene budeme sa asi rozprávať, tak ja ano, som fakt akože pekelná žena. No čo, ja už keď začnem nervóznieť, tak si otvorím svoj menštruačný kalendár a vždy sa mi uľaví, že nie som taká povaha, ale že to súvisí s tou periódou. No strašne som prosto nervózna, doplaču mi je, ale nie, že ani, že ľutostivá, skôr som proste taká napätá celý čas. Uh-huh. A strašne som sa, a unavená som, strašne som vyčerpaná prosto, že myslím, že to aj jedno s druhým súvisí, že keď je žena, alebo aj teda každý samozrejme, ale keď je matka vyčerpaná, je taká nervózna na deti a tak, a mne to je samozrejme veľmi ľúto, ale v tej fáze je to také, ako keby som to nevedela ovplyvniť, že môžem aj spať, koľko chcem, ale skrátka som kráva. No my to v domácnosti voláme inak, ale to nie je úplne vhodné do televízie. No ja myslím, že kráva bohate stačí. Kráva úplne stačí. A tie ekvivalenty si to vieme všetci predstaviť. Hej, hej, no akože môj muž hovorí, že každá žena si raz za mesiac zaslúži byť kráva, takže... Áno. No.